Čaute, čaute, tu je George a ako zvyčajne, vítajte pri Mafii. Už nám nechýba veľa do konca, pretože ešte nás čaká nejakých 5 misií, čo je teda 5 videí. No, ľudia, ani sa nenazdáme a bude po Mafii. Každopádne, minule sme mali najdlhšiu misiu Bastard ze šťastím. Som veľmi rád, že to je už za mnou. A tentokrát nás čakajú také jednohúbky, úplne easy peasy všetko. Vlastne celá Mafia je easy. Ale ešte predtým, ako sa vyberieme na misiu Zakysanka, tak si dáme anketoš. Minule som slopal juice, tak som sa vás pýtal, že ktorý juice máte najradšej. 51 ľudí dalo multivitamín. Aj som si myslel, že táto možnosť vyhrá, pretože väčšina ľudí si kupuje práve multivitamín, keďže majú možno dilemu, že dám si jablkový, dám si pomarančový a dám si multivitamín, tam je všetko. 22 ľudí preferuje jablkový, 17 pomarančový, 4 nepijú juice, a dvaja mrkvový, taký mrkvičkový mňam. Potom sme tam mali takú pasáž s vlakom, tak som sa vás pýtal, že či cestujete s vlakom. 51 ľudí málo kedy, 16 ako kedy, 10 necestujú a 4 pravidelne. Takže poznáte tú zvučku, ktorú som minule spomínal, respektíve ten text. Potom som tam spomínal jeden seriál z detstva, Medicopter 117, tak som bol zvedavý, že či ste ho pozerávali. 41 ľudí ho nepozná. Neviem, či je takto voľne dostupný na internete, som si ho chcel raz pozrieť, ale ak určite budete mať možnosť, tak si ho pozrite, je veľmi dobrý. 18 ho poznajú, 7 to dačo hovorí a jedného to nebavilo. No teda, no a potom som bol veľmi zvedavý, že či pekne pozeráte celé video, ako. Čak ako malo to 3/4 hodinku, chápem, ale viete, ako to chodí. 52 ľudí pekne všetko pozreli, tak to vám zatlieskam. To si veľmi cením. 9 preklikali, jeden náhodne klikol a odtiaľ pozeral a jeden si to nepozrel celé. Pekne! Ľudia, a toto čo má byť akože? Normálne pozerávam Dušana, hej, a on sa tam tiež na to sťažuje a asi sa začnem aj ja. To čo má byť toto? Že 52,3% ľudí pozerá moje videjka. Dokonca viac ľudí, ktorí nemajú u mňa odber, sledujú videjka. No vy sa nehambíte toto, ako pozeráte videjka a nedáte ten odber? Normálne bum ho tam, však to je len jeden klik. Pome, som zvedavý, ako sa to zmení v blízkej dobe. Potom dám vedieť samozrejme. Takže smetánka sa volá táto časť, normálne smatánka kyslá s 3% tuku. Normálne by som si aj dal, keby máme, neviem či máme, nepozeral som sa, ale vy ak máte smotanu, tak dajte si pokojne. Chlapci, dám to do práce, ale konečně jsme Morera dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už zbývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar. Ale to se všechno změní, jakmile Morela odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějíčci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy. Pauli nachystal plán, jak to udělat. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zastraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost udělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jeho gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu, dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane.
Tak jdeme na to. No ano, ano. Já len potvrdím, že pekný plán, ano, naozaj krásný plán. Kdybys měl to. Aha, počkej, počkej. Tantovi něco říct, než ho uděláte. Tak mu vyřiď, že já nejsem jako chudák starý Pepone a že tohle je i za něj. Prosím, pane? No nic, on už bude vědět. Pepone. Máme spolu ještě nějaké účty ze starých časů. No dobré. Pekný plán, ano, premyslené, to je úplně do bodky. Fuj, jakože to je nasmradené, to tu ani nevětráš. Že kto to za ní otvoriť nedá, no. Čo, Luigi? Aj no, však to keby skočíš dřív. Dobre veď. A však ja už neklikám. Prečo to ešte odpovedalo? Keby odídeš, tak títo ľudia ti tu vykradnú celý bar. No, takže tak. Ešte k tomu plánu, no. Či to vyjde, tak ono, to je už druhá vec. Lebo ja viem naplánovať. Že zoskočíme z helikoptéry a neviem čo, snajperi a takéto, ale... Vincenzo, dneska potrebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdať s Morelem. No myslím, že 600 nábojů za minutu, ktoré zvládne Tommy Gunn, je docela no, slušná. Poprosím si aj ja jeden. To je jeden, áno. Druhý. Zároveň bychom se přeci jen měli ale... staré tradice. Tommy! A na atentát takovéhoto rozměru použít... tradiční sicilskou zbraň. Áno, tradiční sicilskou zbraň, ktorú ani raz nepoužijem. Ďakujem ti veľmi krásne, že si mi opäť dal to, čo som nechcel. Vidíte, toto je tá nespravodlivosť. Ja chcem Thompsona aspoň raz, ale nie. Oni dostanú, ale ja nie, no však dobre. Ideme v takej istej limuzíne, v akej bude aj Morello. Nech nemá nejakú presilu. Nech si nemyslí o sebe. Toto nezostrelí ani tank, toto auto. To je také silné normálne. Akurát, že no v tejto misii bude to, čo som rozprával minule u Lukasa, že to bude trošku zdlhavá misia, no, ako za to vezme. Ale za to autíčko, ktoré za to získame, pff, to podľa mňa za to stojí. Inak som zvedavý, čo sa stane ďalej, pretože v tejto misii sú také tri alternatívy, ako zabiť Morella. Dostaneme sa buď na letisko, to je jedna možnosť, druhá možnosť je, že ho zabijeme na ceste a ďalšia možnosť je, že... padne z mostu, takže uvidíme sami, ako sa rozhodne. Jasné, cengáči nesmú chýbať, jak to otočili rýchlo. Ale ja mám neprústrelnú limuzínu, takže hádam sa ich dovtedy zbavím. Aj by som sa mal, vlastne. Sice uvidíme, no. Shit. To mi nevychádza. No, už vyšli z divadla. Sme to trošku premeškali, nie? No poďme, strieľaj. Poď. Hehehe, vidíte. Pauli si naplánuje, ale vykecávame a nakoniec sme to premeškali, no však čo už. Títo ešte dlho budú za mnou hulákať. Už ste trápni akože, ty vole, ale prečo je rýchlejší, však máme to isté auto. Ja aj zabudol som skript, áno, musí byť aj tu. Prvé skripty vznikali, ako si môžete všimnúť. Trošku akčná hudbička, to som si vždy užíval pri tejto misii. No vidíte, aha, majú Thompsona, nestrieľajú poriadne, len to nabíja. Kde to strieľaš? Kde to strieľaš, povedz mi? Naraz, cí! Aha, jak narazev. Jasné, ale ja musím dostať flag, jak po snehu, keby idem. To je spravodlivosť toto, v tejto mafii. Inak existuje taký mod, Theater Mode sa to volá, a to je vlastne o tom, že ja vlastne prídem do toho divadla. Čiže toto nenasleduje vôbec, ja prídem do toho divadla a tam ho zabijem. Je to akože v pohode a je to... kvalitne prepracovaný mod. Som u Peťana pozeral. No teraz by mal byť aj loading, ak si tak... áno. Máme loading. No uvidíme, jak sa Morello rozhodne. Lebo to je také, no... necháme to na náhode. Cí, aký flečik som dostal. Ak sa rozhodneš doľava, tak to bude krátke. Dobre! Takže sa rozhodol ísť rovno. Takže... uvidíte aspoň cutscénu, možno nie všetci ste ju videli. Ja keď som to zbadal normálne, keď som bol mešin, že wow, to čo? Jaká parada. Tam to je trošku ďaleko, no. Musíme sa tam dostať, ale nevadí. Ideme trošku do prírody. Však strieľajte trošku, ty vole. Ja by som ho aj na ceste zabil, len títo nevedia strieľať. No, konečne ste sa trošku rozstrieľali po ňom. No, ty. No, ja že som to už ustal. Už som sa išiel tešiť. Že ja som to ustal ten drift, ale nie. Ja idem s krátkou, lebo oni idú tadiaľ. Tak kým príde, ja ho pekne prekvapím. To nečakal, toto, určite. Morelko, pozri, aha, tu som.
Značku som zlomil. Kurňa. Aha, a už ide, a už ide, a už ide. Vicky je psa. Áno. Shit, skoro. A jak sa tam posúva na tej sedačke? Už po mne páli tiež. Aha, aha, aha. No pome, pome, pome. Zabite ho. To by aké bolo. Prečo vždy naraz je do auta? To nepochopím. No, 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 no. Ej, škoda. Takú hetku keby mu dali. On by tak odkvecol. Ču, ale aha, koľko máme života? Paulinko, 41. Môžete sa tešiť, ľudia. Čekujte na to. Trošku si užijeme opäť. Cutscénku. Sice čaká ma trošku dlhšia cesta k Lukasovi, ale nevadí. No čekujte, aha. Nerozostávaný most, teda vlastne rozostávaný most, ale nedokončený, tak užite si to. Brzdi, ďalej, brzdi! Ho, ho, ho. Keby sú takí, tak rýchlo vystúpia. Ale nie, oni tam musia sedieť. Ajajaj. Pauliaky vysmiaty. Hoho. Au. Myslíte, že je mrtvý? No, řekl bych, že teď už asi jo. A sakra. Teraz co Paul povie. No, myslím, že jestli nebyl mrtvej před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Ale je to také, no, že nešli to ani okontrolovať. Si, ako videli by ho z tej výšky, že uteká, hej, ale zoberte si to, že by to prežil a rozutekal by sa a my sme potom v ryti. Lebo kým sa dostanem tam dole na tú cestu, tak fú. Čiže mali sme trošku šťastie a teraz mi až napadlo, joj, že ja musím týchto trogárov ešte zaniesť do baru, lebo oni so mnou nepojdu k Lukasovi. Oni hneď povia, a vieš čo, som uťahaný, zajdi si sem potom. Takže musím ich zaviesť a idem až potom k Lukasovi, no. Takže z krátkej misii bude trošku dlhá, nevadí. A vlastne teraz, jak rozmýšľam, tak už pôjdem asi k Lukasovi len v tejto misii, v ďalšej. Potom by malo byť jen tak pro radosť, tam nič tuším nebude. A Melouch, čiže trikrát ešte. No, takže už musíme sa aj Lukaska užiť. Nie vlastne. Štyrikrát, lebo aj v poslednej misii môžem byť za ním, takže pôjdeme sa aj s Lukasom rozlúčiť, trošku sa mu poďakujeme. Ježiši Mária, toto čo sa stalo. OK, OK, prosím na kolieska, ďakujem. Poďakujeme sa mu za všetky autička, ktoré nám poskytol počas celej hry. Viete, čo spravíme? Normálne, ale ešte máme čas na to vlastne, to vám poviem až v misii Melouch. Len mi to prosím vás pripomeňte, ak by som náhodou zabudol, keď dohrám jen tak pro radosť, tak mi prosím vás pripomeňte, že v misii Melouch vám mám povedať niečo s Lukasom. Bo teraz keby to poviem, tak je to celkom skoro. Čo tu máš? Hydrauliku, ty vole. Čo ideš na závod, jak CJ v San Andreas? Nie závod, čo to bolo? Tá súťaž v tej hydraulike. Tak toto bol fajný drift. Toto bolo super. Ha, policajti nesmú chýbať. Trošku to bude okorenené. Inak teraz rozmýšľam, že s tým novým autom, ktoré dnes získam, jak spravím ja beatbox, však to má takú šialenú trúbu. Určite poznáte ten šialený klaxon toho auta. Ako nechcem to spoilovať teraz, ale to bude zaujímavé. No chaloši, došli sme do baru. Tak choďte sa vyspať a pochváľte sa Salierimu. Sice mohli by ste počkať aj na mňa, ale čo už s vama narobím. Takže majte sa krásne, čaute. No a my ideme ešte za Lukaskom. Sranda, že ešte tam mám tie ich čísla. Hádam, to zmizne. Čakal som, že to zmizne, ale neviem, nejako sa nič nedieje. Hádam, ich niečo nezabije. To by ma šlak trafil. Jedine, že im Salieri dá facku, ale tak nemá prečo. Lebo spravili sme fajnú misiu. Splnili sme účel misie. No aha, už to zmizlo. Pauli zmizol. A už aj sám. Dobre, tak už sú v Salieriho bare. Oni asi išli za dom, keďže to tak dlhšie trvalo, neviem.
No ideme na to, ľudia moji. Tu si dáme auto. A toto bude trošku taká nepríjemná misia, no. Kde si? Aha, toto autíčko máme získať, vidíte to? Celeste Mark U 500, hehe. No, vyliečíme sa, zatiaľ nie. Čo čítaš? Povinné čítanie. Ahoj. To sme ako moc blízko. Tak co? Máš pro mňa dneska nieco? No, dnes je to malinko ostrejšie. A co pak? Ale, chlapci mi tady nechali auto, ve kterým se nějakou tu chvilku honili s Poldama. A docela bych potřeboval, aby odsud co nejrychleji zmizelo. A proč jste se ho nezbavili sami? Ale, dohodil jsem jim fušku, měla to být tutovka, ale nějak to nevyšlo. Byli malinko naštvaný, tak mi to tady nechali. No to jsou svině. Moderný německý sport. Moderný německý sport. No to za trochu rizika stojí. Jdu do toho. Co mám udělat? Co mám urobiť? Povedz mi. Zní to jednoduše. Odvez tohle auto na útesy za městem a schoď ho na moře. Pohoda. Jenže když tě uvidí Poldové, seš v průseru. Musíš je setřást. OK. Lukas, ty nevieš, kto som. Musí sa ich setřást. Že ja som mafián, ja mám upilovanú brokovnicu. Vyřídime si sicílske účty. Ja sa ich nemusím setřást. V aute. No, otvor tie vráta, alebo ťa prejdem hneď, uhni, ďakujem, čau. Takže ideme. Primajáčik. Už aha, vidím fizelkov na ľavej strane cesty. Aha, fizel, musím ho zraziť. Tak, shit, môžu už po mne strieľať. To som nemal, ale nevadí, on by si ma aj tak všimol. Oh shit, tu už čakajú, tu už čakajú. Jakže ste o mne vedeli? Jakže ste vy o mne vedeli, policajti? To čo tam máte, GPS-ko na mne, alebo ako? To už v tejto dobe ako existovalo, mi chcete povedať? Čo, aké brokovničky vytasili, aha, si. Si pamätám, keď som hral jazdu, nemal som ešte taký progres v príbehu, tak som strašne chcel túto pumpovací brokovnicu a raz som zabil policajtov a už to tak vyzeralo, že ju budem mať, ale aj tak ma zabili, tak som len chvíľku mal a potom reku, hral som príbeh a tam to bolo hneď. Počkaj, ja sa musím takto. Tak, to musíme riešiť, oni sa prekotili, Inak ako bolo by to aj fajne, keby tam nejaký diesel prišiel za mnou. Lebo ja aj tak budem musieť ísť na cestu a zobrať nejaké auto. Aby som toto mohol roztlačiť a zhodiť do mora. Takže oni by mi to tým pádom uľahčili. Aj budečky musia byť. Ej, netrúpom je však, bože môj, no. Mi nevyšiel drift, to musíš netrúbiť. Sranda, že keď pátranie zmizne, tak tuším, že hneď nabehne. Opäť. Chlapej, počúvaj, dám ti 20. Keď príde so mnou pri maják, ale ja by som si ju hneď zobral. Aha, už idú policajti, no dobre, super, takže o tých sa postarám a budem mať aspoň auto. Pozrite, tu sme ešte neboli ľudia, tu som vás ešte nezobral na výlet, ale musíme dávať pozor, aby som ja nepadol s tým autom do mora. Počkaj, toto musíme opatrne. Tak, nacúvame, no paráda. Tuto tak býva, že ľudia? Taký pekný pozemok. No dobre, poďte, aha, ani ma nepoznajú. Aha. Haha, jak ma nepoznajú. No čo je? Hop, už ma poznáte zrazu. Opa. Dobre, jeden je dead. Zobrem si tvoj pištolenku. Nice. A mám to uľahčené. Trošku mi ušetrili čas, páni policajti, takže ďakujem pekne. Sice neviem, prečo si auto zamykajú, však to ste nemuseli. Ja viem odomýkať teraz skoro každé auto v tejto hre. No neviem tu zapnúť majáky. Neviem ani, či sa to dá. To je škoda. By sa mi hneď všetky auta ohýnali. Ale vlastne... Aha, pozrite. Bum, roztlačíme. Čo je? Jemino sa to tam zaseklo. No, už? Tak, už to padlo. Čľup. Vráť sa k Lukasovi, ideme na to. Tuším, že je tu taká finta, že keď mám takéto auto policajné a idem viac ako 60, alebo proste idem väčšou rýchlosťou, tak tie auta sa mi automaticky uhýňajú. Môžeme to skúsiť, ak pôjdem dostatočne rýchlo. Kokos, to idem jak kosačka po tej tráve. Úplne pomaličky. Ja, že to bude rýchlejšie, ale tak je pravda, že to trošku ponarážali. A vidíte, už sa mi to auto uhnulo. Uhnulo, to čo je za slovo? Uhlo. Bože, uhnulo. Vyzerám jak taký detektív v tom policajnom aute. Detektív Tom. Aha. Nie, zatiaľ sa mi neuhýnajú. Ukáž, ty sa mi uhni. Aha, ty rovno zabáčaš. Ukáž, uhni sa.
A nie, nefunguje to. Alebo nie je vždy možno, neviem. Aha, fizloši, čaute, ja som váš kolega. To je jediná výhoda. Asi som si to s týmto pomýlil, že keď idem rýchlejšie ako 60, tak policajti ma nenaháňajú. To je jediná výhoda, ale musia sa mi aj uhýňať, čak to... No! Aha, on ide zaparkovať len. Neviem, možno som si to pomýlil s inou hrou, alebo... Ja neviem. Dáme drift, ľudia, dáme drift, čo by sme nedali, aha. Úplne lahodný, čerstvý drift. Ešte trošku pažitky a bolo by to top. Aha, eww, bam. Dobre, takže toto by sme mali. No čo, Lukáško? Aha, ja si zoberiem životík. Ešte, že to tu máš. No, ako by sa nič nestalo, 100 životov. No, dobře. Kde je ta slíbená německá nádhera? Ten chlápek si tady pro něj před chvilkou byl a odjel. Ale říkal, že si zajde na večeři do Roy's Grillu. Je to v downtownu, kousek od Pepeho restaurace. Když si pospíšíš, ještě tam to auto najdeš. Co se to děje? Snad nechceš dneska okrást zákazníka? No. Tohle je výjimka. Dluží mi spoustu peněz. Když mi platí, platí za předminulou zakázku. Přitom ale dělá buchy, jaký není Nobel pán. Tímhle mi tak hleda splatí dluh a já ho splatím tobě. Ale teď už radši... To je milé. Dobře, díky. Ale zajímalo by ma, že keby si toho Celeste Mark Hupec to zoberem skôr, že ako by sa Lukas vyhovoril. No, Lukasko, máme ten kúsoček, akurát je tam taký zádrheľ potom, na ktorý mám jednu fajnú fintičku. Takže nebojte sa nič, Ujo George príde do baru bez akéhokoľvek konfliktu. No super, áno. Pozor, že nacúvam. No, už zmizla, našťastie. To čo je, tuto električka, je mi neskoro ma prešla. Skoro. Či, aj, pardon, to je, aha, to je vlak. Nevadí. Ten týpek, keby začne kradnúť to auto, tak vyjde z reštiky. Ja dám pekne takto autíčko, aby nemohol výjsť. A idem si ho zobrať. Aha, whop. To je čo? To je fintička, aha. Oh, ups. Aha, tak to som nedomyslel. To som ne... To... Ale... To čo bol... On prefikol môj trik. On prešiel cez auto normálne. Hej, síce je pravda, že mal tam trošku priestoru, ale aj tak... On nemal prejsť. Ale stále sme bez konfliktu, hej? Čo tu, kto tu otrhol nárazník? Páne bože. Chlape, čau. Hop. No a ľudia, dáme si ten klaxonik. Jak mám dať do tohto beatbox, povedzte mi. Ale tak skúsime, hej. Hádam, že som sa aspoň trošku trafil do tempa. Ale aspoň, že máme nádherný nemecký sporťák. Už tam mám guľku. Ale Ralf to všetko opraví. To vyzerá jak tá nálepka. Niektoré autá to majú. Že majú nálepku na aute, akože im tam niekto strieľal. Ale dobre zabáča aspoň toto auto. Dá sa s ním akože kvalitne riadiť auto. Uej, jak sme si nadskočili. Jak taký koník cez prekážku. Ralfe, nesiem ti robotu. Čo je, čo ťa? Sranie chytilo, že si sa tak pohol. Aha, garáž je plná, no. Ja si odstraním tento kočiarik náš z prvej misie. Ale každopádne ľudia, sme na konci. Takže ďakujem krásne, že ste si pozreli smatánku, zakysánku fajnú. Ak sa vám páčilo videjko, určite dajte lajčiček. Nezabudnite zazdieľať. Normálne dajte ten odber, hej. Veľa ľudí sleduje videjko. Väčšie percento tých, ktorí odber nedali. Takže normálne napravte to hneď. A popri tom... Švácnite aj ten zvonček. Teším sa na vás pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte si život naplno. Ahoj! A ešte máme intermezzo. Takže... Po outro. Takže to vy ste zabil Morela. To musel bejt pocit, co? Slavili sme. Salieri byl samozrejme nadšený. Ovládli sme skoro celý město. Zdálo se dokonce, že konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď.
Došlo mi, že člověk může být mocnej a silnej, jak chce, ale vždycky se nejde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepponeho zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí. Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterými jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to samý. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou, a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit.